Čím to budeme krstiť? Lebo ja vlastne som krsty zažil hociaké, ale teraz fakt neviem, lebo som prišiel na poslednú chvíľu, že čím to vlastne krstiť ideme. Lidl. Ideme to krstiť. Danišom. Rížu nemali. Ktorý? Výborné, že dvaja Ondrovia, dvaja Danišovia a... Traja. Očko, ešte jeden duša. A toto je ono, to je taký. Áno, to je krstňa. Toto je krstňa, hej. Toto krstňa, keď otvoríš, tak zistíš, že tu nič není. Absolutne, hej. Aby tam niečo bolo, aby to vôbec sa mohlo kotiť, množiť, aby sa to dalo vychovávať, tak to pokrstíme písmenkami, no, písmenkami, to, 3, 4, teda, onže ideš. Tak ťa teda krstím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. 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 Chcem sa práve povedať, že ostatní ste skrepnice písmenka, také. Toto je zásadko, lebo ja som vlastne, ja viem, že to ty vymýšľaš tie aforizmy a že keď sa napíš vody, ale ešte som nevidel, že tie písmená by z teba padali, takže to je úžasné. Vždy mu padnú, keď mu stanú vlasy dúbko. Áno. Nie, ja som to videl. A komu padne vhod? Ondrejovi padajú tie písmená vtedy, keď sa uvodí. Áno. A dokonca je tam jeden aforizmus, ja ho zacitujem, že môj kaderník ma objednal o rok na kontrolu. Týmto ťa krstím ako vypadnuté z oka. A nie ja sa ťa krstím ako K.O. pre všetkých blbí. A myslíme to v celom vesmíre, nie len na Zemi. V celom vesmíre sme kozmopolitní. Ondrej, ja tak teraz späť nepoprosím, aby si aj ty pridal trošku tých svojich písmen do toho. Ďakujem. To zase bude zbierok. Čo radšej nevrám nič. To má na to, aby malo čo vypadávať po tom ráno. 150 rozmýšľať. 112 je veľmi dobré číslo, pretože pred dvomi týždňami, teda keď sme išli z medzilaboriec, z čítačky, tak sme zrazili jelenico, prosím pekne, na Donovalo. Stáva sa. Ja som chcel na to povedať, že bol som teda misi na krste a boli tam tieto písmenka, už vtedy akože aplikované na tú knihu. To je tak s tými krstami, viete, to nikdy nie je, že naraz, že nikdy viac, ale zobral som si ich záhrad do vrecka, tak potom som ich ešte lovil a som to si bol ty. Mladená si zobrala, mladená, ty si zobrala. Ja som ukradla, ja mám doma. Aj ty si zobrala? Hej, a my si vrátiť. Bolo ich presne 470 bačok kýbali. Ale to sú naše aporizmy. Malo ich 440. Ale môj syn mi z toho postavil moje obľúbené slovo, čo je žirafa. Dozvedeli sme sa viac, ako sme chceli. Okay. Mišučka je pokrstená, kto si chce ukradnúť písmenka, môže. Nech sa páči. Tak ja prvám, môžem? Vidíš tomu žirafa? Určite. S teba stále padajú aj písmenka. Už budú padať som ja. A dole na sebe, prosím ťa. Prosím? Nech to mám z prvej hlavy. Môžeme letiť tie písmenka. Ondrej, poprosím ťa. Áno. Dúfam, že sa neurazíš, bo neviem, čo ďalej. Je na veľa Ondrov a veľa Danišov nevedí. Smelo tam dať aj ten tretí kríž. Tak náhodou, v Žoske sme mali, keďže som aj v Žoske robil, a bola tam teraz, ako sa hovorí, Rómka, volala sa Matila, a ona nevedela písať. Matila. A vždy, keď dostala výplatu, tak robila tri krížiky a nevedela ani počítať. A keď jej povedali, že respektíve, keď mala dojem, že tá výplata je dobrá, že jej dali veľa tých peňazí, tak urobila slávnostne 4. Dobre. Stalo sa to raz. Ja som zase bol minulé v Jojke v súťaži, že pali vám to a tam je, že písmenko, tak ja si ešte zopár zoberám. Jasné. Nakoniec mi dali slovo. A nech ti to je na tú žardiniera. A nevyhral som ani trh. Všetci vieme, čo je žardiniera. Každý to má doma. Vy starci, viete. Keby si sa tvoje mami spýtal, tak ti to povedal. Tá tiež najskôr nevedela, potom povedala, že, ale ja som to vedela. A vy ste to vedeli, čo je žardiniera? Také ľahké garderobiera. Samozrejme.
To vážne viete? No veď my vieme, čo je dávame. Čo to je na také obdivu? Viete, čo teraz? Čo teraz? Keď sme pri slovách, ja milujem slova. Jedno slovo bolo také kúzelné, ktoré som... Slová sme si nedohodli. ...sa dopatral ešte počas štúdií na vysokej škole, kým ma teda nevyhodili, pretože som videl príliš veľa. A to už je teraz úplne bežné, ale druhé také nádherné slovo, ktorého som sa dopatral, bolo hektokotyl. Čo to? Hektokotyl. To tiež nikto netuší, čo to je. A ja som sa dočítal, že to je vlastne rozmnožovací orgán chobotnice. A to ti je na čo? Na nič! Ale keď to niekomu povie, nikto nevie, čo to je. A je to aj vhodné ako na dávka. Áno, áno. Lebo ako... Je ti to naprd, ale... Áno, veľmi treba používať výrazy ako bazálny a kauzálny. To vyplýva z toho, že všetky tie determinanty sú až tak koncentrované, počúva, že... nemám čas. Vytvorené hektokopy. Pálim vám to. Takže to je niečo ako žardiniera. Každý to vie. A každému je to najvyčíka. No, okay, od teraz to vieme všetci. Každý, kto pozeral Páli, vám to tak už vie. Každý už vie, že žardiniera je ten rozmnožovací orgán chobotnica, ktorá to bola nízka. Pardon. Lebo je to starý hektokotil. To starý si bol odpustiť. Orgán, čo sa hektokotil. Mal si povedať, že starý známy. Starý známy musíš povedať. Starý známy hektokotil. Tak, to je lepšie. Ondrej, gratulujem. Už, sa ide dovo. Ondrej, a Dušan, gratulujem aj tebe. Dušan, gratulujem. Gratulujem, že sa tak naučil hrať na klavíri. A no, a tak. Ďakujem. No, gratulujem. Ďakujem veľmi krásne. Nejako. Ešte niekoľko krásto bude? Ešte by sme si mohli zaspieť. Ešte X. Si môžeme, no ale si iba smutnú pesničku zámov. Nie, krsty boli iba dva. Krst bol jeden v Krevnici a druhý vo Zvolene. Pretože som Zvolenčan, tak preto som pristúpil na to, že ešte jeden bude. A pretože sa je posledné písma do knižky. A je to krásne, musím sa s tým priznať, že vlastne od krstu je niečo cez mesiac a knižka sa stala nedostatkovou. Nemajú nikto. Nemajú. Pochodosť. Toto, čo vidíte tu, tak to sú asi posledné, ktoré mám. Takže chytro, hej? Áno. A vydavateľka už nemá. My sme sa, ako ja som od nej pýtal ešte nejaké, lebo ešte mám byť v Banskej Bystrici, ale na čítačke a tak. Takže asi bude zatlačené. Počítaš aj s druhým vydaním? Čakal som túto otázku, ale každá poriadna dáma sa vydáva len raz. Presne tak.